víťaza v kategórii osobnosť publicistiky. Áno, už si určite búchate hlavu doma. Jak som to hlasoval, jak je možné, že ona to vyhrala, on to vyhral. Osobnosť televíznej publicistiky. Áno, poďme si predstaviť týchto ľudí. Veľmi ma zaujíma všetko okolo vedy, preto by som vám veľmi rád povedal, že... Výška hlasu a spôsob, akým človek rozpráva, veľmi vplýva na to, ako je ten človek ostatnými ľuďmi vnímaný. Napríklad teraz sa pravdepodobne všetci veľmi uškrňate a vôbec nevnímate to, čo sa vám snažím povedať. Tak si to ešte chvíľočku poriadne užite, pretože to, že sa bavíte, ma celkom teší, ale viac ma teší, keď vnímate to, čo sa vám snažím povedať. Tak, nezabudnite, výška hlasu a farba hlasu je veľmi dôležitá. V krajine, kde sa piesok lial a kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezbedná, ten, kto ju poznal, mal ju rád. Cítim sa ako po 2 litroch vína. Už sa mi aj hlava krúti. Ja dúfam, že sa dobre zabávate aj vy pri televíznych obrazovkách. Pani kolegyňa, ďalší balónik, prosím. Ďakujem pekne. Čo takto moderovať reflex? Bože môj, to by bola zábava. Tak nechcel by som sa síce venovať neskôr dabovaniu šmolkov, ale aj toto je pekné a príjemné. Čo na to povie môj psychiater? No, sama... Nič to nerobí. Ja som sa asi zlomala. Podľa mňa u mňa to nebude účinkovať, lebo ja mám taký hrubý, že už asi hrubší byť ani nemôže. To nie je nafúkať, ale vdýchnuť, hej? Tá včielka, čo ráno nespievam, to je Mája. Veľká, malá nezbednica. Moja. Priatelia, takýto hlas som ešte v živote nikdy nemala. Želám vám krásny, slávnostný večer, odovzdávanie OTO 2013. Dúfam, že sa mi vráti ten pôvodný. Normálne presne takú babu, ako je Zlatica, som videl 2-krát v Tajsku. Presne, aj s takým hlasom.